No, ahojte moji milí zlatí, ja vás tu zase vítam v mojej kuchynke. No dnes to bude niečo úplne úžasné, niečo šarmantné, francúzske. Zase som si to tam niekde vyčítala a som dokonca som to aj jedla vo Francúzsku. Úplne taká, že nič dokopy, ale úplne bohovská vec, sranda, nádherná vecička, taký malý, jemný, nežný, delikátny koláčik, ktorý je pomarančový, orechový a taký a volá sa, že tak idem na to. Ja to dám takto cestitko, taká tá bežná otrava, že musím si zamiesiť cesto a dať to do chladničky na pol hodinu, na hodinu a potom budem pokračovať ďalej. Takže ideme na to. 20 dekov múky, v recepte je 10 dekov cukru, ja som dala 5. V recepte je 50 gramov orechov, ja som dala 70. Orechy alebo mandle pomleté si takto pekne zamiešame, už poznáme a dáme tam studené maslo, 120 gramov, dobre? A spravíme z toho mrvenie, to klasika. No. To miesenie, prosím vás, rýchlo, žiadne nejaké také tlačenie, ani nič, to musí byť také babri, aby sa nám tam ten lepok mizerný nezobudil. Nech len spí. Toto je krehké, to nemá čo byť ťahavé. Dobre, už to je skoro hotové, ešte chvíľku sa s tým pohrám. A dáme tam jeden žltok, nič viac. No, ten žltok nám to spojí, je to trošku piplačka, ale to ide. Tak, naozaj sa to podarilo, pozrite, aká je pekná, samý orech. Ja to teraz dám do folie, alebo to dajte do misky, zakrýte, to je úplne jedno, ale do folie je to také, no, také fajn. A necháme to tak pol hodinku, dobre? Pol hodinku. Takže náš delikátny, luxusný, šarmantný francúzsky koláč bude za chvíľku hotový. Tu máme cesto. Ja ešte robím jednu takú vec, prosím vás pekne. To bude gulaté, také, ale nebude to vo forme, takže ja to dám na tento kariet to dám a ja si ho obkreslím a pokúsim sa to vygulať do tejto formy, aby to bolo pekné. No, ukáž sa, vidím to, dobre. A idem to teraz priamo na tomto papieri, to idem ja rozvalkať. Je to akurát ani meké, ani tvrdé. Keď to máte moc, to treba trošku počkať, aby sa to maslo trochu roztopilo. A ja to teraz idem vyvalkať. Ešte mi palce, aby to bolo tak, ako to má byť. No. Hotovo. Pozrite na to. Ja to natočím toto. A dám to piecť na 180 stupňov, 10 minút, viac nie, uvidím. Tak, a ideme na to. Tak, kým sa nám robí to bohovské cesto, orechové, mandlové, tak ideme si spraviť ten vrch. A vrch sa skladá z horkej čokolády, viete, že žiadne sú navarené, to nepoužívajte nikdy vo vašom živote. Ide na pol čokolády, to bude až na ten krúžok. Takto. Dáme tam 150 ml smotany. Odhadom je to toľko. Dáme tam lyžicu masla. Ono sa to všetko bude spájať. Tak. Možno ešte. A dáme tam pomaranč. Veľmi dôležitá vec. To bude taký pomarančový zákusok. Ja som ho umýla, ideálne, keby ste mali ten bio. Tak to normálne postruhajte, môže byť aj na hrubo. Vôbec to nevadí, lebo to tam bude robiť takú peknú štruktúru v tej čokoláde. A ešte aby. Neviem, či tam sa lehol, ale nie je až taký veľký. Kľudne môžeme dať aj celú. Výborne. To dáme až nakoniec, dobre? A teraz to počkáme, kým sa to roztopí. A medzi tým sa nám upečie koláčik, aj sa nám vychladí. A na to dáme toto a bude to také super, bude to také tenučké, no to je veľmi, veľmi šarmantné, také rafinované. No, pozrite sa, je to pekné, husté, takže žiaden strach, dám tam trochu tej šťavy, skúsim aj celú. Necháme to vychladiť trochu a počkáme na ten koláč. No!
Zázrak sa stal. Všetko, jak má byť. Pozrite sa na tú placku. To bude ozaj takýto tenučký koláčik. Trošku sa to... Tak, vonia to tu pomarančami, orechami. Niečo. Normálne to takto porozsieram. Dáme to do chladničky na pol hodiny. Môžete podávať ako tortu. A keď ste maškrtníci ešte väčší, tak tam dajte na spodok marhulovú alebo pomarančovú marmeládu. Máme, že tart francúzsky, zase finta. Obblbnete každého s týmto. Každého. Tak sa pozrite, takéto tenlinky, nádherný koláčik, no to je niečo, to ste ešte nejedli, určite. A keď to skúsite, tak mi dajte vedieť, ako sa vám podarilo. Dobrú chuť.